Najčastejší argument, keď vám hovorím o začiatočníckych kurzoch pletenia košikov od začínajúcich košikárok je: neviem, či to dokážem, nikdy som to nerobila, nemám v tom prax. Preto je to začiatočnícky kurz. Preto je ten kurz urobený tak, aby si vedela presne, ako začať, ako pokračovať, ako košík ukončiť, a zvlášť 3 dní ešte pred pletením, kým ti príde balíček, ktorý si teraz môžeš kliknutím na odkaz tu pod videom objednať, a vďaka tomu sa dozvieš toho oveľa, oveľa viac, ako som sa dozvedela trebárs ja na tom mojom prvom začiatočníckom kurze. Som Katarína Ale z Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Tak ak brázdiš po internete, vidíš na ňom nádherné košiky, ale nikdy nevieš, ako sa to robí a túžiš sa to naučiť, tak ja sa už na teba teším v tomto začiatočníckom kurze, pretože nejak treba začať. Maj sa krásne a do pletenia!